Vítajte na mojom kanáli Queen Games a dneska si zahrám The Easiest Game in Roblox. Takže mám vlastne dosť všetky endingy. Teraz tento prvý vrchol. You won! OK. Už som videla nejaké videá z tohto, takže celkom trochu viem z tejto hry. Dobre. Dám sír. Teraz mu to môžem dať. Oh. Aha. No dobre. Ešte raz to skúsim. Dobre, teraz je tu červený. Teraz skúsim vyliezť na ten strom. Nemôžem nejak vyliezť. Tak sa schovám. Bye bye. Dobre. Znova to skúsim. Tentokrát si už zoberiem. Nezoberiem ten sír, ale pôjdem len takto. Cheese. Cheese. Nedá sa tu nejak vyliezť na ten strom. Tak to skúsim s týmto. Počkaj. Ostaň na jednom mieste. Dobre, nevyskočím tam. Tak, čo teraz? Čo keď sa dostaneš na druhú stranu? Super vím. OK. Neviem, či sa to nepíše inak. Asi sa to píše inak. Dobre, nevadí. Skúsim ísť do toho. Že sa tam nedá ísť. Nie, dobre. Teraz skúsim dostať iné lopty. OK, je tu červená. Zdá sa mi, že je väčšia, tak možno by som s ňou... Počkaj, nech ho tam... Nie. Dobre. Skoro...
Však počkaj na jednom mieste, prosím. Aha. Dobre. Tak bye bye. Neviem, čo moje nohy robia. Je to trochu divné. A teraz nemôžem si zobrať ten oblak. Nepôjde to. Dobre, ešte jednu vec skúsim. Či by som nemohla prejsť do červeného sveta tadiaľto. No, tak môžem. A to jablko môžem dostať? Nejaké príklady? Musím ich odpovedať. Dobre, asi jablko nedostanem. Tak teraz jediná vec, ktorú potrebujem spraviť, je toto. Apple. OK. Skúsim v tom svete oblaku ešte spraviť niečo. Znova žltá. Nie good morning, žiadny good morning. Teraz potrebujem červenú. Rúžová. No dobre, tak môžem skúsiť. Čo? Však ja som išla do tej rúžovej. Tak asi sa to moc nepodarilo. Dobre, ešte raz. Červená, super. A teraz hlavne nechoď tam, kam ťa nechcem mať. Dobre, toto je dobré. Tak. A idem hore. Tak už som skoro tam. Dobre, a teraz už len stačí. Vlastne ešte nie. Dobre, tuto sa nedá ísť. Nemôžem ísť ešte do toho oblaku odtiaľto? Nešlo by to? Haló? Čo bolo? No dobre, ešte raz. Dobre, ešte raz sa tam dostanem. A teraz skúsim to isté, akurát, že tam bolo nejaký button, ale ako toto šťuknúť. No dobre, to tlačítko si nechám asi na druhú časť tejto hry, lebo je tu strašne veľa tých endingov. Dobre, teraz toto dám preč a skúsim vyliesť s tým červeným tam na ten strom.
Prečo je tu len červená? Teda žltá. No dobre. Pôjdem tam znova. Teraz už idem to. Konečne. No dobre. Neviem prečo, ale nedá sa s týmto žltým nič iné spraviť. Ale napadla na jedna vec. Že či keď to nedám sem. No dobre. Dobre, asi sa už nedá ďalší zobrať. A teraz pôjdem naspäť. Cheese. Či s tým nemôžem niečo spraviť. Dobre. Aha, nemám to už v inventári. Tak ešte skúsim s tým cheeseom, či sa nedá dostať. Je tu červené. A mám taký nápad. Čo jak sa dostanem do oblakov s týmto červeným. Ale počkaj. Nie. Dobre. Už som s ním skoro padla. No dobre, dá sa to. Dobre. A teraz... to som nechcela. Dobre, posledný krát to skúšam. Poď tam. Dobre. Druhý pokus. Tak a uvidím. Dobre, zvládla som to, teraz už iba hore a uvidím, či to pôjde. Alebo či to bude to isté, vôbec neviem. Takže to je to isté. Či? No dobré. Tak ja som si tu išla po endingoch. A teraz prvýkrát vidím, že môžem dostať ending aj z toho, že sa resetnem. To, že ma nenapadlo. A toto je čo? Dobre, skúsim dať toto na to. Počkaj ty, good morning. Hi there. Je to strašne rýchle. That hurt? No dobré. Tak idem ten rýchly ending.
Reset. OK. Pozriem sa, či ešte niečo môžem. Money bag, áno, tam vidím. To money bag. Murder? OK. Hobby. Dobre, je tu ešte toho dosť veľa. Ale skúsim ešte jednu vec. Teraz nepôjdem do toho cloud sveta. Ale pôjdem takto hore a skočím. Ale či sa tam nedostanem k tej money bag. OK, skúsim ísť ďalto. To je tlačítko. Tak tam potom pôjdem. Aha. Takže takto, tak idem na druhú stranu. Možno to pomôže. A jak nie, tak pôjdem za tým tlačítkom. A už som skoro tam. Dúfam, že to je niečo. Takže takto. No dobre. Tak teraz pôjdem za tým tlačítkom. Znova sa budem musieť dostať tam ďalto. A potom po tom tlačítku ešte mám jeden nápad, čo si moc nemyslím, že sa mi podarí, ale jak áno, tak to bude super. Dobre, kde bolo? Dobre, tam nie. Oh, aha. Mine, OK. A teraz posledné niečo. Mne napadlo. Je to, že by som tu mohla zobrať to plank a dať to vlastne tam, aby som mohla dostať tie peniaze. Áno, to money bag. Teraz asi toto spravím. Cheese. No dobre. Tak to nemám, bohužiaľ. No dobre, ešte skúsim nájsť to ružové. Dobre, a teraz pôjdem na posledný ending, čo bude grapes. Jak sa nemýlim, že to je posledné. Dobre. A toto bude všetko na dnešné video. Jak sa vám páčilo moje video, tak nezabudnite dať like a keď chcete vidieť viac videí odo mňa,
ako napríklad túto hru, keď nájdem viac tých koncov, tak určite dajte odber a uvidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!